Vítam vás pri videorecenzii od outdoorového obchodu Adam Šport. Dnes si ohodnotíme a porovnáme dva veľmi podobné nože, a to nôž Gerber Bear Grylls Folding Sheet Knife a Gerber Bear Grylls Scout. Na ľavej strane máme nôž Gerber Bear Grylls Folding Sheet Knife a na pravej strane je nôž Gerber Bear Grylls Scout. Najprv si ich ohodnotíme samostatne. Začneme púzdrom. Púzdro je zo čierneho nylónu, na ktorom je nápis Gerber a označenie BG a hore podpis samotného Beara Gryllsa. Púzdro sa dá umiestniť zvisle alebo vodorovne. Výška púzdra je 13 cm, šírka 6,5 a hrúbka je 3,5 cm. To je teda o tomto púzdre všetko, teraz prejdeme ku samotnému nožu. Vidíte, že čepeľ nie je jednoduchá, je kombinovaná. V prednej časti v dĺžke 5,5 cm je čepeľ jednoduchá, hladká a za ňou je vrúbkovaná pilníková časť. Na hornej časti nenájdete vybrúsenú škrkaciu plochu, pretože tu už nie je súčasťou balenia škrkátko. Celková dĺžka čepeľa je 90 mm a rukoveď má 125 mm, čo nám spolu dá dĺžku noža 215 mm. Nôž nie je pevný, je zatvárací. Ak stlačíte časť na chrbte noža, čepeľ sa tým uvoľní a nôž sa dá ľahko zložiť. Môžete si všimnúť výstupky, sú určené na zapretie palca, čím ľahko otvoríte nôž. Rukoveď je ergonomicky tvarovaná a dobre padne do ruky a nešmýka sa. Vidieť na nej aj značku BG. Spodná časť je rovná, ale nie je priamo určená ako ľahké kladivo, ale dá sa tak použiť. Na jej vrchu si môžete všimnúť dierku. Je určená na navlačenie šnúrky, aby ste si nožík mohli dať zavesiť. Nôž si teda dáme do púzdra, ako môžete vidieť, výborne tam sedí. Scout má už menšiu čepeľ, ale takisto kombinovanú. V prednej časti v dĺžke 5 cm je čepeľ jednoduchá, hladká a za ňou je vrúbkovaná pilníková časť. Na hornej časti nenájdeme vybrúsenú škrkaciu plochu, pretože tu už nie je súčasťou balenia škrkátko. Celková dĺžka čepeľa je 85 mm a rukoveď má 100 mm, čo nám spolu dáva dĺžku noža 185 mm. Nôž je takisto zatvárací. Rovnako ak stlačíte časť na chrbte noža, čepeľ sa tým uvoľní a nôž sa dá ľahko zavrieť. Znovu tu máme výstupky určené na zapretie palca a tým ľahké otvorenie noža. Ďalšia vec na druhej strane noža je toto pútko. Týmto pútkom sa dá nôž pripevniť na opasok alebo na remeň. Rukoveď je ergonomicky tvarovaná, dobre padne do ruky a nešmýka sa. Porovnanie kladov a záporov nožíkov. Začneme tentokrát najprv so Scoutom. Je to malý šikovný nožík, ktorému by sa hodilo podrásť do veľkosti jeho brata, ale aj tak je to veľmi dobrá malá vec. Ďalšou výhodou je pútko, ktorým si môžete nôž pripevniť na opasok alebo na dáky remeň. Slabou stránkou noža je jeho veľkosť. Mohol byť o trocha väčší. Ďalšia vec je jeho spodná časť, ktorá je zahnutá a nie rovná. Posledná vec je chýbajúca vybrúsená ploška na hornej časti čepele pre škrkátko. Inak je to už pre tento Scout všetko. Teraz prejdeme ku druhému nožu. Je robustnejší ako jeho menší brat a tým pádom sa aj o niečo lepšie drží v ruke a padne do nej. Ďalšia výhoda je na jeho spodnej časti, a to práve tá rovná plocha, s ktorou už toho zmôžeme viac ako so záhnutou. Posledná, hoci nemoc výrazná vec, je o necelý centimeter väčšia čepeľ. Slabá stránka noža je práve chýbajúce pútko na pripevnenie na opasok alebo remeň, čo Scout má. Môžeme si ho tým pádom vložiť len do púzdra. Kladná vec je, že púzdro nemusí byť len na nôž, ale môžeme si do neho dať aj iné predmety, ktoré si potrebujeme uschovať a práve vtedy by sa nám hodilo to pútko. Posledná vec je dodávaná gumom produktom a je to príručka na prežitie. Môžeme v nej nájsť, ako si postaviť prístrešok, ako na seba upozorniť záchranu, hore môžeme nájsť, ako urobiť oheň. Na druhej strane môžeme nájsť, ako získať vodu, ako uviazať uzly, hore môžeme nájsť, ako vytvoriť pasce a ako posledné môžeme nájsť, ako sa orientovať v prírode bez kompasu. Je ťažké sa rozhodnúť, ktorý z týchto nožov je lepší. Najlepšia by bola ich kombinácia. Je to teda už iba na vás, či hľadáte niečo na skladanie do púzdra alebo niečo na priame pripevnenie, aj keď o kúsok menšie. Tak toto už je všetko. Dúfam, že sa vám nože Gerber Bear Grylls Folding Sheet Knife a Scout zapáčili.
Ak sa vám páčila aj táto recenzia, môžete ju ohodnotiť lajkom. Ja sa s vami lúčim, ďakujem za pozornosť a teším sa na vás pri ďalšej recenzii.